Od tejto chvíle bude tvoj život podľa tvojich predstav. Lebo žijem v Albuquerque pod iným menom? Lebo žiješ. Liam Sykes, hľadaný za vlámačky do domov v troch štátoch. Nech sa deje, čo chce. Poznám človeka, ktorý nám pomôže. Počas záťahu som zobrala peniaze. Ochrana svedkov. Dnes o 19:00 na Wow.